Sme na prahu ďalšej Eurocupovej kampane. Ako sa tešíte v klube na túto vlastne európsku výzvu? Myslím, že každý je už plný očakávania a sme radi, že je to tu. Pripravovali sme sa na to skoro 2 mesiace a vlastne celá tá naša príprava smerovala presne k týmto zápasom a určite aj slovenskej extralíge, ale pre nás je momentálne ten prvoradý cieľ je Európsky pohár a som rád, že už sa to blíži a že vlastne v podstate o týždeň vycestujeme na prvý zápas. Ako dôležité je, že vlastne mali ste už istotu viestenku v skupinovej fáze a nemuseli ste sa v podstate trápiť v kvalifikačnom dvojzápase? Tak je to pre nás veľmi dôležité, preto hráme aj našu ligu a chceme vyťaziť a chceme si zabezpečiť to miesto, aby sme sa nemuseli trápiť v tých kvalifikačných zápasoch, tak ako to bolo pred 4 rokmi a nikdy neviete, akého supera dostanete, môžete dostať ľahkého supera, môžete dostať veľmi ťažkého a nemusí to výjsť, takže som rád, že sme to nemuseli riešiť a sme priamo nasadení v skupine. Ako vnímate, ste dlhé roky vlastne jediný zástupca, občas sa k vám síce niekto pridal, že držíte tú zástavu slovenského ženského basketbalu v pohárovej Európe? My to nejako nevnímame, necítime, proste chceme to hrať, robíme to aj pre ľudí a samozrejme je to aj pre nás nejaká odmena za to, že sme v domácej lige dokázali byť úspešní a preto máme ten Eurocup ako nejakú odmenu a som rád, že sa zúčastňujeme tohto pohára. Sú to veľmi ťažké zápasy pre nás a špeciálne v tejto sezóne budú ešte ťažšie tým, že ten tým nie je taký skúsený a ja verím, že tie skúsenosti, ktoré naberávame počas týchto ťažkých zápasov, sa nám potom vyplácajú na konci sezóny, tak ako to bolo aj v predošlých sezónach. Možno niekto je sklamaný a samozrejme my sme sklamaní, že nedokážeme vyhrať tie zápasy, ale odohráme fakt veľa zápasov ťažkých proti kvalitným superom a tým pádom získavame skúsenosti, ktoré potom vieme pretaviť do domácej ligy a v tých ťažkých rozhodujúcich zápasoch vieme to zvrúčiť. Pristali sa pri tých skúsenostiach a viete to už porovnať aj s predchádzajúcich rokov, ako to posúva tým a hráčky tej Eurocupovej skúsenosti a zápasy? Ja myslím, že milovými krokmi. Takéto zápasy sa nehrajú pravidelne a preto vlastne aj celá naša príprava je smerovaná do týchto zápasov, do tých ťažkých, s ťažkými supermi, či z Euroligy alebo z Eurocupu, aby sme získali návyk na tie ťažké zápasy, keďže v tej našej lige nie je až toľko tých veľa ťažkých zápasov a ja verím, že každá hráčka, ktorá príde na ihrisko a si odohrá tie zápasy, možno to tak nevyzerá zo začiatku, ale stále sa na nich niečo nalepí, každá jedna činnosť je v úplne inej rýchlosti, každá jedna chyba je potrestaná, takže na to si musíme dávať pozor, takže toto je veľmi dôležité a ja si myslím, že hráčky, ktoré sú tu už dlhšiu dobu a ktoré hrajú pravidelne ten Eurocup, už to dokážu aj pretaviť aj v slovenskej lige a sú viac skúsenejšie, ostrelelanejšie a už ich neprekvapia niektoré situácie až tak ako tie hráčky, ktoré sa nezúčastnia pravidelne týchto Eurocupových zápasoch. Nabiehate do takého nahustenejšieho rytmu tých zápasov, ste na to pripravení aj skrz prípravu, alebo že už ste aj začali sezónu, že čaká vás tá väčšia porcia zápasov, je koľko týždňov po sebe? Ja verím tomu, že sme pripravení a vlastne celá tá príprava naša bola tohto roku ladená do väčšej intenzity. Tým, že sme mladší tým, neskúsený tým, tak musíme viac behať, musíme sa snažiť lepšie brániť, lebo nebudeme mať toľko skúseností, aby sme mohli hrať pravidelne 5 na 5 so superom, ktorý máme v skupine a budeme musieť ten náš basketbal trošku upraviť. Takže ja verím tomu, že sme na to pripravení a verím hlavne, že dievčatá budú radšej hrať zápasy ako trénovať. Takže pre nich je to asi nejaká odmena, ale je to aj tak náročné. Vlastne myslím, že len teraz v októbri odohráme 9 alebo 10 zápasov, čo je enormné množstvo a potrebujeme regenerovať medzi tým a bohužiaľ vlastne ešte od začiatku prípravy do teraz sme ešte neboli ani raz v kompletnom zložení, takže ja verím, že sa to zmení a že sa dočkáme toho, že pôjdeme do zápasu v kompletnom zložení. Tá skupinová fáza sa už blíži, už dá sa aj čo povedať, možno koho najskôr budete čeliť, alebo viete už aj niečo o tých ďalších súperoch? Tak postupne získávame nejaké informácie, samozrejme v prvom rade nás zaujíma Bukurešť, pozeráme sa na prvý zápas, nezaujímajú za tie ostatné, sledujeme to nejak na diaľku, ako hrajú tie príprava, alebo teraz, keď sa rozbiehajú tie ligy, takže vieme približne asi, ako hrajú, ale momentálne sa sústredíme na Bukurešť a hľadáme nejaké informácie, aj keď je to veľmi náročné, ale niečo sme získali
My sa hlavne musíme pozerať sami na seba a držať sa nejakých našich pravidiel a potom budeme riešiť supera, takže pre nás bude toto alfa omega. 3 domáce dvoje za sebou vás čakajú v Eurocupe, ktoré asi načrtnú nejaké možno postupové ciele, alebo máte už aj vy stanovené nejaké cieľe, ambície v súťaži, čo by bolo ideálny stav, alebo s čím by ste boli ako tréner radi? Chcem, aby sme každý zápas odohrali naplno, aby sme urobili naše maximum a pokiaľ k tomu príde aj nejaké víťazstvo, bude to bonus. Máme určite nejaké vnútorné ciele klubové, ktoré by sme chceli naplniť, ale nie sme pod nejakým obrovským tlakom, že to musíme. Takže my sa ideme sústrediť teraz na každý jeden zápas a budeme sa pozostávať iba na ten zápas, ktorý nás čaká. Nebudeme to riešiť, či hráme 3 zápasy doma, či potom ideme 2-krát vonku. Či je to výhoda, nevýhoda, neviem to povedať, či hráme 3 zápasy doma. Možno je to nejaká čiastočná výhoda, tým, že nemusíme cestovať veľa a môžeme sa viac sústrediť na tie zápasy, ale určite pojeme do každého zápasu s tým, že ho chceme vyhrať. A keď nie, tak minimálne v ňom chceme podať náš maximálny výkon a keď super bude lepšie, treba pogratulovať a pôjdeme ďalej. Aj minulý sezón mohli ste sa v tých európskych zápasoch oprieť do domáce publiku, ktoré z vás vyšťalo možno niečo aj na viac. Ako by ste teda pozvali na Eurocup domácich fanúšikov? Ja verím, že prídu ľudia, že sa tešia aj oni už na túto časť sezóny a tak ako nás podporujú či v domácej lige alebo aj v príprave, kde chodilo fakt veľa ľudí a boli sme milo prekvapení a vycestujú za nami aj na vonkajšie zápasy. Verím, že prídu a my sa im odďačíme určite výkonom, za ktoré nás môžu vytlieskať a aj keď som povedal, aj keď ten zápas nezvládneme, ale podáme maximum svojho výkonu a necháme srdce a bojovnosť na ihrisku, tak verím, že to ocenia, ale určite urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní a budem veľmi rád, ak sa hala naplní a tí ľudia nás budú hnať dopredu tak, ako to bolo za ostatné roky, lebo tá energia z hľadiska je pre nás veľmi dôležitá. Posledná otázka, je pre trénera možno niečo extra, keď prehráte a hovorili ste, že dáte do toho snahu, že ten domáci piešťanský fanúšik vás vytlieska, že je taký, nazvie to, že vzdelaný, že chápe možno tú silu supera? Ja nie som nikdy spokojný, či sa vyhrá, či sa prehrá, takže u neho to majú trošku dievčatá zložitejšie, ale samozrejme určite tiež nie sme naivní a vieme ohodnotiť tú kvalitu toho supera, vieme, kde sa nachádzame my a kde sa nachádza super, takže tak ako sme aj minulého roku nerobili tragédiu, keď sme prehrali doma so Šoprenom 30 bodov, keď sme vedeli, že tá kvalita je úplne iná ako tá naša, ale tak, jak som povedal, pokiaľ budeme bojovať a odovzdáme na ihrisku všetko, samozrejme budeme sklamaní, určite ma to bude trápiť aj dievčatá, ale minimálne budeme mať ten dobrý pocit, že sme urobili všetko preto a keď ten super fakt bude mať vyššiu kvalitu, väčšiu kvalitu, tak im treba len pogratulovať a musíme ísť ďalej, ale je to aj tak pre nás náročné, lebo zase prehrávať, nikto nechce prehrávať, my športovci chceme vyhrávať, takže z toho pohľadu je to také všelijaké, ale určite vieme uznať aj kvalitu supera.